Takže čaťu ľudia, s tomu ďalšie dneska zahráme Bedwarsy. Je tu som mňou znova kto? Čaute. Timotej. Bo... Paraško, dol som, a dáme si také, že klasické Bedwarsy a nevidím ti s kým. Nemám zapnutý texture pack. Nebudem to hrať bez. Však pohode. Ja zastávam postiel zatiaľ. Len na tie postraté goldy, keby som už dostal... Je to nejaký trailer, kde išiel už na ten posratý stred, lebo oni sa nudia, však Timo. By som mohol zapnúť ten texture pack, no konečne. No počujem, daj mi 4 goldy, 2 goldy, dobre nemusíš. Stavím sa, že spadnem. Nespadneš, spadneš, tak ľudia dajú like. Spadni. Timo, spadni! Pozerám, ja si tú klavesnicu napravujem. Bot. Totálne. Ježiš, on má endstone. Počujem ma, ja sa rýchlo... Idú ku nám? Dobre, už nemusíš. Lebo rýchlo som stával postiel a nedopadlo to byť dobre, keby to načapali. No čo ty čupa-čups teplý? Čupa-čups. Ježiš, tak on vyšiel z Matrixu. Prečo? Spadol do vojdu, ma chcel zhodiť a mu to nevyšlo. Ešte bot. Veď on tam bude čušať dovtedy... Počkaj ma, prídem tam, bude zle. Divaj ty. No poď. Dostaneš na prvý herný. Jasné, dvaja, vieš. Dvaja chlapci, čo berú ti. Dvaja mi môžete, vieš čo. Žole, ty si skapal? Žole idú. Poď na... Na hovno dosť. Poď. Slabko, poď. Ale do riti, ak sa stávaš. Ešte než ty bot. Jasné. Tam sa stáva buzna. Ježiš, čo sa tam stáva, čo je autista? Asi. Tak mám TNTčko, takže okej. Tak počkaj. Ty nevieš čakať? Ty mentálne? No poď. Karim Benzema. Čo mu drbe? Kamo, také kliky dávam, že to nechcú uznávať hity. Poď. Ale umí. Čo má, dostala také hity, kamo, on to nechce ani zaznamenávať do riti tu. Čo mu drbe? Také kliky, no máš z Ameriky. Kúkaj na to, aké TNTčko som položil. Pekný Matrix. No poď ty peček, poď. On je ten typický... Jasné. Počujem ma taký... Pšonky. Kamo, ono to neuznáva hity. Reálne neuznáva to hity. Také... Kamufláž. Ale, divák to sa začnú stávať. Deje sa. Tak nič. Škoda. Máš ešte jedno? Ne. Super. A už je on... Ten bot to skočil dole. Počúvaj ma, také... A reálne dal som také hity. Matrix. Poď, Timo, poď. No sa to dá prd. Bože. Prvá hra dneska. No, aj posledná. Asi hej. Keď nerozbijem klávesnicu. Ale čo, ja som nikdy v živote nerozbil klávesnicu. Nikdy. Čak Timo. Soprik ma máš pozrieť. Aha, jasné. Typek. Ježiš, áno, kúpuj si brnenie. Kúpuj si armor. Jasné, Karim Benzema. Čo? Karim Benzema sa volá. No, Benzebom. Auťak. Tak Benzema si urobil medzi gaťami. Že si posral asi. Že sa si posral. Čo má po ňom? Nevadí. A už pink. Ako purple sa stáva na stred. To je pink, nie purple. Tak ale som videl purple. Ježiš, Benzema. Čo zabíjaš, snapču? Koko Poď. Počúvaj ma. Nervy. Ty si ešte nevyšiel z Matrixu. Vidím za chvíľku. Počúvaj. Ty vole. Ja sem pre bloky, nemám na to nervy. Stáva sa niekto vedľa nás? Mne sa tak zdálo. Nie, modrí idú na tých žltých žebrakov.
Púzny. Má aqua. Aqua na... Čo chceš? Aqua Oj. motherfucker. Čo? A tento buzerant Karimov. Počkaj. 4. Že on zase čo nakupovať za diamanty, nech sa utopí. Počkaj, mám TNTčko. A spadnem do vojdu, stavíš sa? Hop. A hop do vojdu. Sup. Like or... Nečítaj to. Like or dick. Dick. Dick si mu robil robotičku. Čo, dick? Áno. Sorry. Vy kundy, To mne chcel kundáske, povedať dick. Jasné, ešte to povedz viacej. Povedz, dávaj. Tak sorry, že som povedal dick. No dobre. Ty dick. Dick. Dick, ďakujem. Však dick? Nemáš za čo? Dick. Áno. Teda. Dick obraz. Počkaj ma, stačí. Počujem sa, nedopípam. Budeš mať video iba Že pi. N-word. Áno. Počkaj ma, i to tam rozbiť. Daj tam TNTčko, tenkon. Počkaj ma, daj tento TNTčko. Môžeš tam dať to TNTčko, Ja nemám TNTčko. Ježiš, ty si auta. Si autista. Ale zobral som im goldy aj všetko, čo majú. Tak pakuj domov. Počkaj, už tam, alebo čakaj. Čo mám urobiť, keď... Áno, kop to ty autista. On to kope? Lebo tam bude dávať obsidian. A hovno tam bude dávať obsidian. Teba tam dám. Hej, Dávaj dones to TNTčko. hej, Dick. Čo, Dick? Áno, Dick. Ok. Dick. Dick. Pick. Uzeran. Si skápal. Nevadí. A čo? A čo, hovno. Buzerant. Počúvaj ma, dostáš tak na hubu. Reálne, posratý tvoj armor. Keby si nemal ten armor, tak dostáš na piču. Ty mu to čo si povedal? Čo? Jasne. No si povedal Dick. Dick som povedal. Už stačí. Takže Dick. Stačí, nie, už stačí. Kľud. Fuck. Teda. Dick. Dick. Dick pic. Drž, Timo. Timo, stačí. Lebo nedopadnem dobre, keď to budem toto pracovať na tom videu, že... prečo som to ja vlastne Ty točil? na tom aj pracuješ? Áno. Oni tam dali obsidian. That's my dick. Kamo... Ja to nechcem hrať. Jasne, typek, ďakujem, že nerobíš tiež robotu. Vážim si to. Ja skočím do vojdu. Ty ak si spadol do vojdu a to mám natočené krásne. Joj, ďakujem ti. Si to zobral. Počkaj, mám... Kurde papier. Jasné, loguj sa. Ty Peček, no tak ty máš fajný knockback kokos. Ty čo máš knockback stick či čo? Doslova sme nič nespravili túto hru. To úplne naozaj. Ale tu rašujeme jedných žltých buzerantov a... No, bo sú chcanky. Uzný, slabé, hnusne. Ten už má protection tak 7. 8. Počúvaj ma, ja mám stack vlny, tu máš, zeber si to odo mňa. Vieš čo je 8? I darí ti, Timo, ja viem, čo chceš povedať. Počúvaj ma, jak to dám na polovičku? Karol, poď sem. Jaj, tam máš bloky. Tam máš bloky, ty debil. Utop sa. Aj prečo môj, to je, ja mám takéhoto teammatea fajnového. Čiže? Dobrý teammate. Sak. Čo sak? Ježiš, Ako sak? Ako, že suk, Suck, mocuk. Ne, suk. A čo suk? Sojový suk? Hej. Von oknom? Áno, Sojový suk von oknom? áno. Nám sa stal To by taký... si mohol napíšiť. Počúvaj ma. Nám sa stal taký príbeh. Poviem vám to tu. Mali sme proste Ne. sojový suk. Bol kamarát zobral do Sojový školy. suk. Kamarát donesol sojový suk do sojový. školy. A A Timotej... utopil ho. Nie, Timotej ho zobral, lebo on je najväčší šéfino, a zobral ho a kúkali sme, či nejde niekto náhodou učiteľka nejaká. Vôbec. Ja kto je toto tu? Žolík 56. 6. Nepýtal som sa na tvoj názor, chápeš? A my sme to hodili von oknom a nie, že ten sojový súk sa tam že na cestu to dopadlo, že ja koko sa vyjadrujem.
On to dopadlo na cestu a automaticky... Ale nehovor. A automaticky sme sa každú jednu prestávku dívali, že či je rozpušťané. Čo? Že ti to nádyk padlo? Áno, ďakujem. A dneska sme tiež, že chceli vyhodiť sojový súk, len sojový súk, mali sme ho nachystaný. Sojový súk nás premohol. Sojový súk sme mali nachystaný. A proste... Timo si ho nechal v kapse a sme to úplne na to zabudli, ale Timovi sa tiež niečo stalo v peknej škole, čo? No. Rozjebal celý čusmo. A čo? No, nevadí. Počúvaj ma, tá hra bude do nekonečná ďalej. Ale už ma sere, ide mu nadrbať normálne. Ma to nebaví. Ale počúvaj ma, ten juice bol riadne dobrý. Úplne. Kumba. TNTčko, dostaj na prdel. Aha, bum. Kamo, ja dám taký trklík, že... Kečka, ty si úplný bol. Ja mám 10 CP, som dal na ňo. Aquasov dub? Aquasov dub. Dub? Ako dub? My sme tvrdí. Vy ste... Že my sme dub? Dostane Kamo, dostáš tak... Jak mi kúpiš šarpku, tak už dosť... Čo si povedal? Že to kašlem už na to, už ma to nebaví. Si povedal, som to počul, Timo. Čo si počul, ty somár? Že hovec je. Ty retard, mal si ísť doňho. Doňho, ako hovno? Ježiš, Benzema to klačol. Benzema, eat your... Nikto nemá rád Reál. Drž hubu, Timo, dobre? Nikoho nezaujíma, aký je futbal. Sa mi tu pozabijú. Kamo, si to nikdy v živote nedostal. Do p***. Hej, ja tu nadávam. Sojavý suk. To je chuj, jak som mu ogagal. Sukom to nezachrániš. Do p***. Toto už podľa mňa ani video nebude. To je jedno, bude to... Normálne stav z toho beatbox. Normálne urobím z toho, že nadpis tohto videa bude, že random Bed Wars, že... A je toto video... Ja neviem, prečo to točím? Ale my to dohráme. Zdrž ich. Mám TNTčko. Počkaj. Debili, poďte sem, sup, hop, sup. Sojový súk. Ja som chuj sprostý retardovaný. Ty si spadol do vedu. Oni majú obsidiany. Ja som ti to hovoril, že majú obsidiany. Asi ty... Nech sa nažerú svojho súku. Ideme teammateovať? Do pi... Neotravuj ma, kvôli tebe, so sad. Your mama. Kamo, ráň, dostal tak na rehovu. Stop it. Get some help. Nervy mám z tohto. Počkaj ma. Ja, môžem ho nejako reportnúť? Lomeno report. Nemôžeš, lebo si noob. Report prior. Ježiš, tak ten dostal také kombo, ani sa ma nie je to. Report prior, reportni ho, Timo. Nemôžeš ho reportnúť. Môže, normálne... Nemáš VIPčko. Môže... Nemáš peniaze. Som si grgol kvôli tebe vo videu. A spadol som do vodu. Lomeno... Lomitko, autista. Maki... Máš malý pipi. Matrix. Matrix. 2, 2, 1. Iď mi do prdele. Máme šarpku. Your account liken to before you can't. Joj, máme šapnesku, to som... Ide na mňa nejaká Joe mama. Čo mama? Ale proste on zbiera tie diamanty, či tie chujoviny po ceste. Jasné, ale lakni sa. Také hubu teraz dostaneš. Ja mám šetri na armor. Nekonečné, bedvarsy, posraté, zasraté, nubské, slabé, hnusné. Ale počúvaj ma. Na posratom pikanetvorku. Počúvaj ma. Nebaví ma to. Starý Benzema mi môže ísť riť vytrieť. Puzerám to. Počúvaj ma. Toto video bude, že random. Normálne nadpíše random video z Bed Wars. Dobre? Čo? Neviem. Nemáte peniaze? A čo?
Počujem, a ja som normálne nefajtím s tými čurákmi. A oni nie sú doma, sú doma. Ježišmar, sa neposer. Jem do ryti od teba, si slabý. Budeš len tam čakať, aké pusy. Len boti si proste dajú obsidian na tú posratú posteľ. Veď ale... To ty hovno benzemové. Ty chumaj. No poď. Ako nezabiješ, tak si nuba. Počujem ma, ostalo mi pol HP. Ostalo mi pol HP. Počujem ma, Graj. Ja ťa... Kamo, Graj má proste gay. On má gay proste. Počujem, mám pol takú goldov. Počujem ma, Gaj. Daj mi to. Hej, guj. Guj. Hej, guj. Teda Gaj. Jak to... Tupé decko. Jak to bajtia. Má bacha, Matrix ide po... Matrix, kurde. Matrix. Zima, kedy to končí toto video? Kedy to skončí? Kedy ti je lafada pátek stále. A už do nás, že to je na nás. Vieš čo im môže ísť na nás, tak akurát tak cíci oblízať. Počujem ma. Za minútu ničia postele. Mám 36, tu máš 12, nech si ten... Daj. Tu máš, utop sa s nimi. Utop sa s nimi. To bude čistá fantázia. Čo sa dá, čo? Môžete mi skočiť všetci. Timo, poď domov, ale poďme zabiť Benzema. Som pripravený? Benzema, idem na ňo. Čakaj tu, počkaj na mňa. Čakaj na mňa, Timotej. Ak pôjdeš na ňo, si gay. A prehráme a pôjdeme spať. Bloky potrebujem, môžeme ísť. Čakaj, jasne, že nečaká na mňa, lebo to je drbo. A keď spájam do vojdu... Tomu 5 HP tomu debilovi. A si skápal, hej? Bamboslet? Bamboslet budeš mať medzi vajcami, keď skápeš. Deboko. Vajco chlop, ja mám do ryti odtiaľ. Ty Max, presne si spájam do vojdu. Jako takto? On to urobil, ty si retardovaný. A čo? Tak aspoň ma spektejtuj. I mi zabiť. Však mi zabiť. No však, aspoň... Skončí video, you are so all bad. Nerozpláca, debelko. Po 1v1. Prosto bad al. Jasné, že je zlý. Typek mu napísal, že shut the fuck up. Ešte na to prečítaj a už mám piť. Shut the fuck up. Come aqua fuck you. Ale chápeš, on má protection 4 alebo 10 alebo koľko, veď aj tak ho nerozbije. Žere jablko. Ježiš. Zobak má Ironový sword, ide na teba. Pozor, lebo sa utopí, decko slabé. Ježiš, áno, chod s tým... Počujem, mám reálne... Ty si skočil do vodu, tak drž hubu. A jasné, že Matrix proste... Matrix má proste... Je to slabé. A jasné, proste sú to nuby. Nuby sú to... Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, to je úplne random video. Nezaujmite dať like, odber, uďačne dať čus.